teraz, že to využijeme všade. Či v práci, alebo v súkromí. Či si vlastne týmto uľahčíme naše zarábanie, získavanie klientov a predaje, alebo v súkromí na zlepšenie rodinných vzťahov alebo susedských. Hej. Čiže vlastne využitie, komunikácia podľa črt na tváre má všade. Hej. A keď si len uvedomíme, ako som to mala, keď som ich nepoznala, to bolo ako, že šoferovanie naslepo. Hej, to bolo ako, že no naozaj šoferovanie naslepo, že sadnem za volant, lebo však iní sedeli za volantom, im to ide, tak aj ja komunikujem po svojom, ako len viem, niekam dojdem. Len je otázka času, kedy nastane kolízia. Hej, a kolízie vieme všetci, že sú dosť bolestivé a drahé. Hej, čiže vlastne je tam otázka na to, že či sa naozaj chcem naučiť šoférovať a ísť do premávky bez nejakých zranení a bez zbytočných strát, ktoré vlastne nastávajú, keď nemám túto zručnosť. Keď mám zručnosť, som sebavedomá, viem to používať, používam to, podstatná vec, a ťažím z toho benefity už nastalo. Lebo ako ste sa naučili riadiť auto alebo chodiť na bicykli, to vám už zostáva nastálo. A to isté vlastne je táto komunikácia podľa črt na tvári. Vy si tú komunikáciu podľa toho upravíte. To, že získate informácie, ako to kto vyzerá, prečo to takto má, aha, on asi takto rozmýšľa. Nie asi on takto rozmýšľa, on takto vníma a on takto sa bude vyjadrovať. Ja viem, ako to je. A vlastne, čo je to pre vás podstatné, komunikujete jeho rečou. Čiže rečou toho človeka, čo je pred vami. On vám rozumie, lebo vy jemu rozumiete. A to je benefit na nezaplatenie. To nezískate len takto, že si prečítate knihu. Hej.